Zomrela režisérka Eva Borušovičová, zostali nám po nej diela o Jánošíkovi aj Štefánikovi. Jej výraznú osobnosť si pripomenieme dnes, v pondelok 2. júna večer o 22. hodine filmom Modré z neba a o 23. hodine 40. minúte divadelnou inscenáciou Štefánik, Slnko v zatmení. V nedeľu 8. júna predpoludním o 11. hodine 35. minúte filmom Amálka, Ja sa zbláznim. Medzi jej časté témy patrili ženské hrdinky a ich spletité osudy. Práve tým, že vyštudovala aj scenáristiku a venovala sa písaniu, bola sama autorkou scenárov ku všetkým hraným filmom, ktoré si aj režírovala. Režisérka, scenáristka a spisovateľka Eva Borušovičová, ktorá debutovala už ako študentka spolu so svojimi spolužiakmi z Vysokej školy múzických umení, VŠMU celovečerným hraným poviedkovým filmom 100% čistá láska, odišla do filmového neba vo veku 55 rokov. Hoci dosiahnutie svojich profesií považovala za splnené sny, s úsmevom pre tlačovú agentúru Slovenskej republiky pri výročí 50. narodenín pred 5 rokmi povedala: Ešte som chcela byť hlásateľkou v miestnom rozhlase u mojich starých rodičov. Ale treba si nechať nejaké méty aj na dôchodok. Autorka Eva Borušovičová sa narodila 5. januára 1970 v Leviciach. Od roku 1988 študovala na Filmovej a televíznej fakulte VŠMU v Bratislave. Najskôr na katedre filmovej a televíznej dramaturgie a scenáristiky. Po absolvovaní magisterského stupňa pokračovala na katedre filmovej a televíznej réžie, ktoré ukončila v roku 1998.